Zdravím vás, moje meno je Robo a vitajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu venovanému všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a tou dnešnou témou je začíname s chovom sladkovodných kreviet a preto som veľmi rád, že tu môžem privítať nášho dnešného hostia, ktorým je skúsený akvarista, no najmä človek, ktorého množstvo ľudí pozná v súvislosti s jedným veľmi obľúbeným zvieratkom v akváriu, a to im sú sladkovodné krevety. Našim hosťom je Ondrej Svoboda. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie. Veľmi rád som prišiel a rád sa podelím o svoje skúsenosti, aspoň tie základné informácie pri chove týchto netradičných zvieratiek. Áno, a s tým musím súhlasiť, že sú naozaj netradičné. Ale ja by som začal s jednou otázkou, a to je vlastne, ako si sa dostal k akvaristike a prečo práve krevetky? Tak akvárium som mal ako malé dieťa, priviedol ma k tomu otec, ale potom dlhé roky som sa akvaristike absolútne nevenoval. Keď som už mal vlastné deti, tak som si povedal, raz keď sme sa nudili na jeseň, ideme si založiť akvárium. No a tak trochu som tomu prepadol. O pol roka bolo proste tých akvárií už 9 a o ďalšieho pol roka 70, takže išlo to dosť rýchlo. 70 akvárií, no to zaujímavého by teda. Ale musím povedať, že na jeseň, že veľa ľudí práve si zakladá akvárium v takých tých zimných, jesených, sichravých mesiacoch alebo období, možno kvôli tomu, že nemajú čo robiť. Nemajú čo robiť. A je to také krásne, áno, svieže, áno, zelené, teda najmä, ak sa tomu darí. Ohľadom kreviet často koluje dogma, že sú náročné, že vyžadujú veľa vedomostí. Ako je vlastne na tom taká sladkovodná kreveta ohľadom starostlivosti, časovej, dajme tomu, a vedomostných nárokov na stranu chovateľa? Ja som sa predtým s krevetami nestretol, nevedel som o tom, že vôbec existujú. Raz som uvidel krevetu proste v akvaristike a uchvátila ma tým svojim netradičným výzorom, stavbou tela a úplne odlišným správaním na rozdiel teda od rýb. No a keď sa nám ich podarilo prvýkrát odchovať, uvidel som 2-3 mm veľkú krevetku na skle prilepenú, tak sme boli obrovsky nadšení, áno. No tak začal som sa o ne trocha viacej zaujímať a vlastne zistil som, že ich naozaj existuje veľa druhov. Veľa farebných variant a takisto veľkosti, bývajú tie krevety naozaj rôzne. Respektíve z toho hobby to potom prešlo na takú profesionálnejšiu úroveň. Keď som sa tým začal zaujímať, tak vlastne som spoznal to, že tú situáciu, že na Slovensku je dosť biedná, hej, čo sa týka kreviet v porovnaní so zahraničím. A tak som si povedal, že prečo nie, troška to vyskúšať aj po tej profesionálnej stránke, možno, že môže bude mať nejaký menší úspech. No a začal som chovať viac druhov postupne a išlo to celkom dobre. A keď sme pri tých druhoch, existuje ich pomerne veľa a niekedy musím aj ja sám povedať, že sám sa v tom strácam, neokaridina, karidina, potom je to heteropoda, davidy a neviem, čo všetko možno je možné. Vedel by si nám nejako tak základne rozdeliť tie krevety, aspoň nejaké tie základné druhy, s ktorými sa tak bežnejšie môžeme stretnúť? Určite. Tie základné druhy sú asi tri. Prvé sú trpasličie krevety. Sú to menšie krevetky, ktoré dorastajú do 2-2,5 cm, ale mimoriadne do 4 až 4,5. Potom sú to filtrujúce krevety. Tie majú na predných končatinách vejáriky, živia sa len drobnými čiastočkami. Zaujímavé je, že dorastajú do väčších veľkostí, a to 8 až 12 až 14 cm dokonca. Takže už dokážu konkurovať rakom. Áno, slušné zvieratka. No a tretím druhom sú dlhoramenné krevety. Tie majú ako predné končatiny, majú ich dlhšie. A tieto krevety už veľakrát bývajú až dravé, dokážu uloviť ryby alebo krevetky, takže môžu byť nebezpečné, správať sa teritoriálne, ale na druhej strane tieto krevety je naozaj zážitok sledovať, keď sa krmia. Mal som ich v 100-litrovom akváriu proste a vyzeralo to úplne famózne. Keď sme krmili a proste začali sa tam miešať tie dlhoramené krevety s tými trpasličími a do toho rybky alebo nebude nejaký račik, tak to akvárium naozaj žilo, bolo pestré. Vyzeralo to naozaj veľmi dobre. Môžeme krevetky, vzhľadom na to, že ich je strašne veľa druhov, priamo pripísať aj k nejakému kontinentu, alebo sú tak celosvetovo viac menej rozšírené?
Celosvetovo nie. Ako väčšina tých druhov kreviet pochádza z Ázie, alebo tam boli vyšľachtené. Mm-hmm. Napríklad existuje jedna kreveta, ktorá pochádza z Afriky, z Gabonu. Volá sa gabonská, je to filtrujúca kreveta, ktorá dorastá až do tých 14 cm. Tá je úžasná inak. Áno. Ale skôr, čo sa týka toho delenia tých kreviet, tak by som ešte rozdelil, to treba určite spomenúť, podľa náročnosti. Tie nenáročné sú hlavne neokaridiny, trpasličie krevetky, ktoré vidíme aj v tomto akváriu. Sú pestré, majú rôzne farby, ale dorastajú iba tých 2,5 cm zhruba. Ešte medzi tie nenáročné patria určite aj tie filtrujúce, alebo napríklad spomeniem veľmi zaujímavú karidinu japoniku, ktorá je veľmi dobrá proti riasám. Potom sú také tie stredne náročné, ktoré potrebujú už upravenú vodu, ideálne z osmózy a pridávajú sa do nej minerály. Je to kvôli tomu, že potrebujú nižšie pH a s určitou presnejšou tvrdosťou. Hej. Uh-huh. Pokiaľ má niekto zdroj mekej vody, tak ju upravovať nemusí samozrejme, ale málo kde na Slovensku sú takéto podmienky. Hej. No dobre, a ja ešte, aby som to vysvetlil, tak ty si nám sem prinesol aj jedno akvárium. Takže mám sa čím nechať inšpirovať v mojich ďalších otázkach, pretože teraz sa ideme trošičku viacej pozrieť na to, ako by malo vyzerať to akvárium samotné, ak chceme úspešne chovať krevety. Tak asi rozhodujúca, rovnako ako pri každom zvieratku, bude veľkosť akvária, či je to troška inak? Áno, tá veľkosť akvária je tiež podstatná. Ide hlavne o stabilitu toho prostredia v tom akváriu. Uh-huh. Krevetky nie sú nejaké extra náročné na chov, ale dôležité je vytvoriť im takéto prirodzené zdravé prostredie. Čiže vyhýbať sa rôzne umelým farbeným štrkom, dekoráciám. Hej. Ideálne, keď je tá voda filtrovaná a keď je ten objem aspoň tých 30 litrov, pre začiatočníkov odporúčam aspoň tých 30 litrov, lebo to prostredie je oveľa stabilnejšie, ako keď je úplne nano akvárium, kde môže skôr dôjsť k úhynom. Takže radšej začínať s takými, povedzme, že väčšími objemmi, okolo 30 litrov, pretože tieto akvária sú stabilnejšie. Áno, 30 a viac. Hej, ďalšia vec je technika, čo sa týka akvária. Tá zabezpečuje kvalitu vody, ale rovnako tak napríklad aj osvetlenie je dôležité. A z technického hľadiska, čo je dôležité dodržiavať? Áno. Základ je osvetlenie, to je pri každom akváriu. V podstate je to tak ako pri iných živočichoch. Hej. Osvetlenie a filtrácia je základ, preto aby sme dosiahli nejaký stabilný ekosystém fungujúci v tom akváriu. Čo sa týka ohrievača, ten potrebný nie je, stačí im izbová teplota. Väčšine druhov tých kreviet. Takže ten potrebný nie je. No a ďalšia technika nutná nie je. Uh-huh. Takže relatívne sú také nenáročné, ale čo pozerám na toto akvárium, tak ty si ho aj veľmi pekne zariadil a tipujem, že to zariadenie toho akvária, dekorácie, ale rovnako tak rastliny zohrávajú dôležitú úlohu. Sú potrebné teda nejaké tie drievka, čo tu vidím, alebo rastlinky. Prispieva to ku kvalite života kreviet? Určite áno, ale najprv poviem, že to akvárium zariadoval kolega, aby som nežal jeho úspechy. Áno, to zariadenie má svoj zmysel samozrejme. Živé rastliny sú v akváriu určite nepostradateľné a pre ten kolobeh výmeny látok v akváriu hrajú v tom dôležitú úlohu. Je to taký biologický filter, dá sa povedať. Odburávajú škodlivé látky a okysličujú vodu. Uh-huh. Takže živé rastliny sú určite dôležité. Čo sa týka krevetiek, tak im sa často odporúčajú machy, v ktorých sa dokážu tie mladé, novonarodené krevetky ľahko schovať aj pred rybkami, takže dokážu skôr prežiť. Zohráva nejakú úlohu aj štrk alebo substrát? Áno. Profesionálni chovateľe napríklad chovajú krevetky aj v akváriách bez substrátu, ale vo všeobecnosti sa lepšie cítia na tmavých substrátoch. Nemusia to byť žiadne špeciálne substráty pri nenáročných krevetách, stačí bežný štrk alebo piesok. Ideálne, takisto odporúčam, na spodok použiť podkladovú výživnú vrstvu pre rastliny, aby mali z čoho čerpať živiny a lepšie sa im tak bude dariť.
Pre náročnejšie krevetky je vhodnejšie použiť aktívne substráty, ktoré upravujú vodu, znižujú čiastočne pH a stabilizujú parametre vody. Tedy, keď sa používa tá upravená voda z osmózy. Ohľadom substrátov, napríklad pri rybkách platí, že čím je obyčajne ten substrát tmavší, tak tá rybka sa cíti tak bezpečne a krajšie sa vyfarbí. Platí presne, toto aj pri krevetkách? Presne tak. A napríklad na tých tmavých substrátoch krásne vyniknú práve tie žlté, oranžové krevetky, ktoré na ňom naozaj svietia. Ja, ty si naozaj priniesol pestrú paletu rôznych ano, krevetiek. Štandardne by som to takto neurobil, že by som nemiešal rôzne farby, ale... Pre inšpiráciu. Presne tak. Pre inšpiráciu sme to v tomto prípade takto spravili. Zohráva nejakú úlohu aj kryt na akváriu? Pretože som počul, že niektoré krevetky zvyknú zdrhnúť. Áno, zvyknú zdrhnúť, hlavne keď im nevyhovujú parametre vody, alebo keď je v tom akváriu nejaký prirodzený nepriateľ, napríklad nejaká dravšia rybka, ktorá ich naháňa. Vtedy majú tendenciu vyliesť. Niektoré krevety dokážu vyliesť po kábloch od ohrievača alebo filtra, dokážu prejsť niekoľko desiatok metrov, takže nájdete ju pri vianočnom upratovaní. Pod skriňou. Takže lepšie je, keď je akvárium zakryté a chcete mať úplnú istotu, tak napríklad ten otvor, kadiaľ sú vedené káble, dá sa upchať molitánom napríklad, aby naozaj neušli. Ale bežne, keď je akvárium dobre zabehnuté, tak nemajú tú tendenciu. Nie je to vôbec pravidlom, že by utekali z akvária. A ohľadom ideálneho spôsobu chovu. Sú to spoločenské zvieratá, dobre sa cítia v partii svojich súkmeňovcov, alebo sú to aj také, že samostatné zvieratká. Aký je najideálnejší spôsob teda? Áno. Až na tie dlhoramené krevetky, z ktorých niektoré druhy môžu byť teda dravé, sú ostatné všetky mierumilovné. To znamená, že neubližia iným živočichom. Ale to nebezpečie hrozí naopak od iných živočíchov. Hej? Takže hlavne, ak hovoríme o rybách, tak väčšie ryby môžu byť pre malé krevetky nebezpečné. Preto treba zvoliť vhodnú kombináciu, ale z tohto pohľadu, z pohľadu krevetiek dajú sa kombinovať bez problémov. Nemusíme mať obavy, že kreveta ubliží nejakému inému zvieratku. Mm-hmm. A čo sa týka teda kombinácie s rybičkami, ktoré druhy sú také najideálnejšie, a s ktorými sa môžu kombinovať? A záleží napríklad toto aj od veľkosti akvária, od zariadenia samotného? Áno, záleží od veľkosti akvária, aké zvieratka tam môžeme nakombinovať, a od veľkosti ryb. Hej. Takže malé krevetky môžeme bez obav chovať v menších akváriách, s malými rybkami. Ideálne, keď majú do 2-2,5 cm. Takže napríklad niektoré druhy razbor, napríklad tetra ohníva, alebo iné rybky, ktoré sú malé, nedokážu ubližiť tým krevetkám a dokonca nedokážu ubližiť ani novonarodeným krevetkám, aj keď samozrejme vždy je tam nejaká šanca, že nejaká tam novonarodená krevetka padne. Hej. Pri väčších akváriách, keď chovame väčšie ryby, dajú sa takisto nakombinovať tam zaujímavé krevety, ale už je lepšie zvoliť väčšie druhy, ako napríklad Caridina japonica, alebo filtrujúce krevety, ktoré môžu byť aj pri väčších rybách bez problémov. Hej? Takže dajme tomu, lebo ja som počul ohľadom kombinácie, dokonca aj sám som mal takú kombináciu krevetky s bojovnicou. A fungovalo to, ano. Musím povedať. Je to teda možné? Je to možné. Zákazníci sa takisto často pýtajú, že či môžu kombinovať krevety s bojovnicou. Nie je to tak, ale úplne vždy. Niektoré tie bojovnice sú predsa len agresívne, môžu tie krevety naháňať, ale zohráva tam svoju rolu aj zariadenie toho akvária a jeho veľkosť. Hej. Čím menšie akvárium, tým je väčšia šanca, že tá bojovnica nebude mať tie krevetky rada. Inak v tomto smere tá bojovnica bola celkom taká flegmatická. A to je taká zaujímavosť napríklad pri tých bojovniciach, že tam naozaj, že jedinec od jedinca má troška inú často povahu. Áno. Ale podľa mňa tam zohralo tú najdôležitejšiu úlohu to, že tam bolo veľa rastlín. A som napríklad tým krevetkám tam dával riasu gule, čo je teda obľúbená rastlina v poslednej dobe, ale okrem iného naozaj neviem, čo to robili, ale stále nejakým spôsobom obžíhali alebo obžierali. Takže k tomu, aby sa mala krevetka dobre, asi bude potrebovať aj nejakú stravu. Ako by mala vyzerať tá strava? A viem, že mnohí ľudia sa spoliehajú len na to, že jednoducho žerú riasy. Áno. Stačí im to?
Pokiaľ krevetky chovame v nejakom menšom počte v spoločenskom akváriu, tak nie je nutné ich zvlášť prikrmovať. Dokážu sa uživiť z tých zvyškov krmiva a rybičkovského? Áno, áno. Odpadových látok a rias, hej, v tom akváriu. Pokiaľ ich ale je v tom akváriu veľa, alebo ich chováme samostatne v krevetáriach, tak ich určite dokrmovať treba. Sú špeciálne pre krevetky vyvinuté nadnopadajúce krmivá. Môžeme im to sem tam spestriť napríklad mrazeným krmivom alebo dokonca zeleninou. A ktorú ľúbia zeleninu? Používa sa napríklad uhorka alebo dokonca mrkva. Hlavne tým väčším krevetám sa dáva táto zelenina, aby ju dokázali zožerať. No v každom prípade, nech už krmíte čímkoľvek, platí jedno dôležité pravidlo, a to krmiť v takom množstve, aby to stihli zožerať do nejakých 5-10 minút. Pri niektorých krmivách platia výnimky, hej. Také, ktoré sa nerozpadajú alebo nepodliehajú kazeniu ani po dlhšej dobe. Neznižujú kvalitu vody. Áno, teda. Áno, nekazia vodu. Takže určite malo množstve. Kreveta nikdy neuhynie od hladu. Hej. Zabudol som raz v jednom akváriu na krevety 3 mesiace a bez problémov prežili. Mal tam riasy, rastliny, takže ono tak. Vždy si niečo nájdu. A práve toto je aj veľmi častým takým benefitom, s čím si spájajú ľudia krevety, že oni naozaj v akváriu nemajú len tú estetickú funkciu, alebo že nie sú len zaujímavé, ale zároveň sú aj veľmi praktické a funkčné, pretože sa určitým spôsobom starajú o to akvárium. Áno. Toto je ich obrovská výhoda. Na jednej strane spestria to akvárium, sú úplne odlišné od rýb, a na druhej strane majú veľa výhod. Živia sa riasami, hlavne vláknitými alebo takými tými čiastočne aj povlakovými. Vlastne na každom povrchu akváriu sa tvorí taký prirodzený biofilm, ktorým sa tie krevety živia. Takže slúžia ako preventívne, aby sa tie riasy netvorili. Ďalej sa živia detritom, takže tými odpadovými látkami od iných živočíchov. Ale to nie je všetko. Konzumujú takisto odumreté zvyšky rastlín. Takže tam takisto nezahnívajú. Alebo dokonca, keď uhynú nejaké živočichy, nejaká rybka, či už prirodzenou alebo neprirodzenou smrťou, tak dokážu zlikvidovať aj tie živočichy. Takže fungujú ako taká zdravotná polícia v tom akváriu. Takže to akvárium dokáže samostatne fungovať oveľa lepšie, keď sú tam nakombinované aj krevety, ako keď tam nie sú. Takže sú tam také sanitárnu funkciu určitým spôsobom majú. Sú aj nejaké krevety, ktoré sú naozaj že špecialisti na riasy napríklad? Áno, vo všeobecnosti trpasličie krevety tie riasy likvidujú, a možno nie až tak výrazne. Tie malé krevetky predsa majú tú spotrebu rias oveľa menšiu, keďže sú menšie. Ale často sa používajú v rastlinných akváriách alebo proti riasám krevety Amano, to je Caridina japonica. Tie dorastujú do 5,5 cm a sú to naozaj kosačky. Neúnavné kosačky, ktoré dokážu v priebehu toho svojho života naozaj zlikvidovať kvantum rias a odpadu v tom akváriu. Mm-hmm. A celkom sú také dominantné krevety. Japoniky, teda ja ich mám zo pár v akváriu a vyzerajú veľmi, veľmi zaujímavo. Áno. A oni naozaj, že toto je tvor, ktorý sa nezastaví. Presne tak. Sú síce bezfarebné, ale majú krásnu kresbu na tele a sú, tým, že sú väčšie, je ich viacej vidieť. Uh-huh. A čo sa týka potom možností takéže úspešného odchovu kreviet, je to jednoduchšie, je to náročnejšie? Pri ktorých krevetách sa to dá vôbec očakávať a pri ktorých je to takmer nemožné? Väčšina tých nenáročných krevetiek, ako tie neokariny, sa dajú v pohode množiť. Pokiaľ majú vhodné podmienky, tak nosia na brúšku vajíčka, z ktorých sa potom vyliahnú už rovno mladé krevetky. Trvá to asi 2-3 týždne, to nosenie tých vajíčok. Existujú však aj druhy, ktoré sa množia len cez slanú vodu, ako napríklad spomínaná Caridina japonica. V prírode to funguje jednoducho tak, že z vajíček sa vyliahnú larvy, ktoré rieka spláchne do mora alebo do brakickej vody. Tam sa z nich vyvinú krevety a tie idú naspäť do rieky. Takže migrujú postupne. Áno. To sú no. Lososy. Áno, podobne. Ale opačne. No, ale cestu majú tiež.
Napodobí tento proces doma je extrémne náročné. Zvyšuje postupne tú sanilitu vody, alebo teda ten prechod do tej brakickej a potom naspäť do sladkej. A navyše tie larvy sa vyvíjajú až 120 dní, hej, takže nemá zmysel to doma skúšať. Fú, ale tieto krevetky, ktoré teda nie sú o nič menej zaujímavé, pretože naozaj vidím rôzne farebné varianty, červené, žlté, čierne, modré, bledomodré. Tie neokariny sa množia veľmi jednoducho. Hej? Ako som vravil, keď majú dobré podmienky, čo nie je až taký problém, tak mávajú mladé dosť často. A keď namixujem rôzne farby kreviet do akvária, tak bude mať také strakaté, alebo udrží si to farby, alebo ako je to potom s tým? Ano. Lebo niekedy počúvam, že tie krevety stratia farbu. No, strácajú farbu. A pokiaľ budete miešať tie rôzne farby, tým rýchlejšie tie ďalšie generácie tých kreviet tú farbu stratia. Takže preto sa odporúča ideálne zvoliť pri tom jednom druhu, čo je Neocaridina Davidi, zvoliť jeden farebný variant, či už je to červená, modrá, žltá krevetka, tak dlhšie sa tak zaistí tá stabilita tých ďalších vyfarbenia tých ďalších generácií. Mm-hmm. Dobre je, ale sem tam potom ten chov oživiť novými krevetami, ako nová krv. Bežne sa to robí pri chove aj iných zvierat. Hej, také praktické by som povedal aj celkom. Takže treba doplňať nové krevety. Áno, ale nemoc často. Áno, nemoc často. Môžeme teda nakombinovať z jedného jeden druh, potom s ďalším nejakým druhom, ale tak, aby sa nekrížili, lebo potom strácajú tie farby. Dajú sa kombinovať rôzne druhy kreviet, tak, aby sa nekrížili. Musí ísť ale teda o iné rody. No. Napríklad Neocaridina, Caridina alebo Macrobrachia. Hej, dajú sa kombinovať, alebo aj tie filtrujúce krevety sa dajú takisto nakombinovať v podstate aj nejaké 4-5 druhov spolu, bez toho, aby sa krížili. No, a nie sú voči sebe agresívne, takže to akvárium bude vo finále veľmi pekné. Až na tie makrobrachia nie sú. Dlhoramené, dobre si pamätám. Áno, dlhoramené, presne tak. Ale to môže byť celkom zaujímavé, podľa mňa. Je to zaujímavé. A keď aj sem tam nejakú tú krevetku chytia, tú neokarinu, tak to zase nevadí. Hej. Keď sa množia v tom akváriu a žijú, ich, dajme tomu, v 50 litrom akváriu môže byť 100 tých krevetiek. Roztratia sa po ňom. Keď je dostatočne členité a zarastené, tak si to proste žije svojim životom. Ale nie je to tak, že by sa množili do nekonečna a že vám budú z toho akvária vyskakovať. Takže veľakrát sa ľudia bojia toho, že sa im premnožia, ale to nehrozí pri krevetách, lebo ako náhle už tie podmienky na to rozmnožovanie nie sú také vhodné, keď už je tam moc veľa, majú menej potravy samozrejme, menej miesta, tak aj to množenie sa začne pomaly klesať. Takže dokážu si to takto, dá sa povedať, že sami celkom dobre ustriehnuť. Regulovať, áno, taká je príroda v tomto. Čo najčastejšie ľudia robia chyby? Alebo kvôli čomu sa najčastejšie na teba obracajú? Že majú problém, keď to takto môžem nazvať, s chovom kreviet? Tak základ je nechať to akvárium dobre zabehnúť. Akvárium sa v podstate zabieha niekoľko mesiacov, ale odporúčania znejú vydržať aspoň tie 2-3 týždne, kým tam dáte akékoľvek živočichy, nehovoríme len o krevetách. S tým, že akvárium by malo mať už rastliny. Áno, aby bolo zariadené a aby bežal filter. Môžete tam nasadiť aj baktérie, aby to zabehnutie prebehlo rýchlejšie, ale aj tak je dobre počkať aspoň tie 2-3 týždne. Takže to je základ, vydržať. Nie ako ja. Trpezlivosť. Áno, lebo každý sa učíme na svojich chybách zvyčajne, takže veľakrát, aj keď to ľudia počujú, tak sa nepoučia a vyskúšajú to skôr a dopadne to, tak ako to dopadne. Takže to je prvá vec. Druhá vec je ideálne vyhýbať sa rôznym prípravkom a liečivám. Je troška problém, pokiaľ sa používajú hnojiva, pretože tie obsahujú ťažké kovy, ktoré bestavovce vo všeobecnosti horšie znášajú. Takže aj keď výrobcovia ich často odporúčajú ako vhodné pre krevety alebo slimaky, nie vždy je to pravda. No a čo sa týka liečiv, je ideálne, pokiaľ máte tú možnosť, že napríklad máte choré ryby a chcete ich preliečiť, tak ich preliečiť mimo toho akvária, ak sa to dá. Alebo tie krevety to nemusia znášať dobre. Takže zle znášajú v podstate akúkoľvek chémiu, keď to môžem takto povedať, v akváriu? Pridanú. Áno, veľa druhov chémie znášajú horšie. A ešte niečo, kvôli čomu sa na teba ľudia naozaj že obracajú ohľadom týchto krevetiek? Nejaké
trpia nejakými chorobami, parazitmi? No, toto je obrovská výhoda oproti rybám. Ryby majú, môžu mať nespočet rôznych chorôb, ktoré sa niektoré ľahšie alebo ťažšie liečia. Mm-hmm. Pri krevetách to proste nehrozí. Ako krevetky trpia tým, že majú jednoduchšiu stavbu tela, takmer žiadnymi chorobami. Existuje jeden parazit, ale ten sa dá vyliečiť pomerne ľahko. Mm-hmm. A parazita, to sú tie také nit. Nie, ja myslím parazity, ktorý sa uchytí na ich tele, uh-huh. hlavne na hlave. Vidno to ako drobučké biele chlopky. Uh-huh. Pokiaľ je tých parazitov príliš veľa, tak tá krevetka môže uhynúť. Áno, takže dokáže to ohroziť, dá sa povedať, že krevetky v našom akváriu. Áno, ale vyskytujú sa dosť zriedka a pokiaľ sa to podchytí, tak sa dajú vyliečiť. Uh-huh. Je niečo také, čo by si chcel ľuďom na záver odkázať, nejaký typ, čo sa týka chovu kreviet alebo starostlivosti? Určite základ je, nech už budete kupovať akékoľvek zvieratko, tak si o ňom predtým niečo prečítať. Krevety nie sú náročné, ale každé zviera má svoje špecifika a je dobré proste si zistiť základné informácie predtým, ako si to zvieratko kúpite. Áno, každé jedno zvieratko je živý tvor. Áno. Ďakujem za veľmi dobrý tip. A našim dnešným hosťom bol Ondrej Svoboda. Ďakujem ešte raz, že si našiel čas a poskytol veľmi zaujímavé informácie. A ja ďakujem a prajem veľa úspechov pri chove kreviet. Ďakujem. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom. A v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako nás nájdete aj na YouTube. A všetky nahraté časti a zároveň zaujímavé informácie nájdete aj na stránke starajmesa.sk. Ja vám ešte prajem pekný deň.